Ja už to točím. Dobrý deň. My ideme cvičiť s Omávej. Ahojte. Takže cvičiť čím častejšie, tým lepšie. Cvičenie postaviť. Noha sem. Ruka sem. Prsty. A pumpovať. Bude cítiť, že ona začína klásť odpor, áno? Ja už teraz ju drží, dokáže. Tým ona musí vlastne zatínať svaly a cvičí. Môže sa popri tom aj samozrejme premasírovať. Jak dlho toto cvičení má trvať asi? To stačí na začiatku, tak ja neviem, minútku trebárs najskôr robím takýmto spôsobom. Potom sa zobere, princíp je, že sa chytí nožička, prstík a stlačí sa, aby cítil ten pes vlastne akéby bolesť. A začína tú nožičku už teraz priťahovať. A začne sa preťahovať. Ona sa už so mnou tú nohu preťahuje. Hop, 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 hop. A môže sa robiť aj také, že akoby chodila dopredu. Ja ju dám aj v tej prednej, lebo tam zase priťahuje. Takže chvíľu jednu nohu, chvíľu zase druhú nohu. Táto pravá nožka bola. Treba to najskôr vyvolať, niekedy ten pocit. Ona, hop. Tak. No poď ty opica. Robí to. A musí sa, lebo keď sa len ťahá, tak jej to nejde. Ona musí cítiť určitú bolesť. Keď to nejde, tak medzi prste, skrátka naozaj ja jej teraz robím bolesť určitú, pretože až vtedy ona sa snaží robiť obranný mechanizmus. Videla si to? A to je to, čo my chceme. Samozrejme striedať tie medziprstné, aby sa neporanili, neurobiť to nechtom. Ja to naozaj chytím a stláčam, môže sa aj ten nechtík chytiť. A zase dopredu. Hop, vidíš, jak zakopáva, však cíti bolo, to nerobila vôbec. Takže je dobré, ak sú dvaja, jeden ju fixuje vpredu, pretože ona sa hodne točí. Dá sa to robiť, keď si láhne aj v lahu, má to význam aj keď si láhne, ale niekedy môže robiť, že začne cítiť tú bolesť a môže mať obranné reakcie. Keby chcela napríklad kúsať alebo niečo podobné, tak skrátka buď límec, alebo jej zaviazať papulku, ale zväčša to není zlé. Čura dona čura už sama kaká, sama keď sa chodí, takže tam už není problém. A toto je to hlavné. Ak môžu, tak ideálne plávať. Plávať, spraviť z jakejkoľvek látky pod hrudníček, pod predné nohy. Zase by sa to spravilo, tak jak to mala toto na tú prcinu. Tak sa to vlastne takto zobere, dá sa do bane a ona začne prednými normálne hrabať. Niekedy sa len stačí podopierať ju vlastne len takto, ani ten predok nemusí mať. A ona automaticky tými prednými pláve a tak jak pri tej chôdzi, tak začne vlastne automatika robiť, že aj tie zadné nohy sa chcú dávať do pohybu. A to je veľmi, veľmi dobré. Samozrejme klasická masáž, že sa občas premasírujú vlastne, to je jasné. Ale nič špeciálne by som nerobil, není treba nejakú špeciálnu hydroterapiu alebo podobne. Toto je to najdôležitejšie. Máme aj ten vankúšek, že si ju môže potom položiť, keď cvičí. Aj dám vždycky hračky, ono sa natahuje, hrá sa, tak cvičí. Tak áno, môže byť, samozrejme sú balónky, tady ten vankúšik, ktorý sa dá pod brucho, zase je to pevnejšie, môže sa venovať len tým nožkám, ale hovorím, vzhľadom na to, že ona už reaguje, tak ako vráca sa aspoň čas toho. Není to úplne prerušené, bude to chceť týždňa až mesiace, no. Kde? Hotovo? Počkaj,
Odchádzame ze scény. Daj pápa. Ale teď mám té plné žuby.